Takže v dnešnom videu si pôjdeme postaviť draft, ale v každom piku musím zobrať najvyššie hodnoteného hráča. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš coiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij zľavový kód FUZY pre 5% zľavu. Takže vítajte pri ďalšom drafte po nejakej tej dobe. Ideme si na hlavný účet zahrať online draft. No a hovorím, v tom drafte bude jeden jediný háčik, a to je to, že v každom piku, bez ohľadu na chemistry, bez ohľadu na všetko proste, koho by sme chceli, musíme zobrať najvyššie hodnoteného hráča. Čiže keby tam bol Prime Moments R9 a vedľa neho by bol 98 TOC alebo 99 Ronaldo napríklad, tak musíme zobrať Ronalda, aj keď R9 by bol napríklad lepší v rámci chemistry. Čiže poďme tuto rovno do neho. No a let's go. Takže formácia máme 4-5-1 útočnú, čo je dobré nastavenie, ale nie moc na hranie. 4-2-2-2 je celkom dobrá a 4-4-2 je asi najlepšia pre mňa osobne na hranie. Takže ja si zoberiem 4-4-2, no a budeme dúfať, že postavíme nejaký slušný draft. Takže kapitán, budeme musieť zobrať Prime Moments Zidana. Takže to nám úplne super vyhovuje, to nám dá chemistry, ktorú určite budeme potrebovať, no a to je úplne perfektné. Čiže najvyšší rating v tomto piku Zidan musíme ho zobrať. Poďme rovno na hroťáka, OK, tu nám to bude jedno, OK, musíme zobrať Cordobu. Poď druhý hroťák, kámo, daj mi... OK, keď to budeme mať dva rovnaké ratingy, takto ako teraz, tak si môžeme vybrať. Čiže Zapata by bol lepší v rámci chem, ale Žota je Žota. Zoberieme Žotu, je ZPL, má lepšie staty, dáme ho takto. No a poďme pokračovať v našom drafte, čiže stredný záložník. Musíme zobrať KD2, škoda, že nie je jeho lepšia verzia, ale môže byť. Hej, dá nám aspoň nejakú tú chemistry. No a poďme Davy záložník. Poďme sa pozrieť, tu bude Neymar. Let's go. Môžeme si zobrať Neymara. Takže to vôbec není zlé, na to sa absolútne sťažovať nemôžem. No a poďme rovno na pravého záložníka. Niekto ZPL ideálne. Musíme zobrať Lozana, takže tuto je presne ten problém, že mohli by sme zobrať napríklad Bovena, ale nie, musíme zobrať Lozana. Je to dobrý hráč, ale samozrejme v rámci chemistry nám to nepomôže moc. No a poďme Davy obránca. Koho musíme zobrať? Teo Hernández. OK, Seria. Má teoreticky strong link so Zidanom, čiže môžeme ho potom hrať napríklad na strednom obráncovi teoreticky. Pravý obránca, tu musíme zobrať Walkera. To nám vyhovuje, ak získame potom niekoho tuto ZPL. To bude celkom dobre. OK, stredný obránca, čo tu máme? Musíme zobrať Marquinhosa, čo nám celkom vyhovuje, lebo je tu Neymar, čiže už len nejaký ľavý obranca z Brazílie alebo z League One a bolo by to fajn. No a poď, OK, tu musíme zobrať De Vraja, čo nie je zlý pick, lebo máme tu Tea Hernandeza, čiže akože nejako sa nám tu niečo formuje. Počkej, čo keby spravíme toto? No, to má 66 chemistry, to nie je katastrofa, ako pri ňalšom to môžeme nejako takto spraviť a potom svičnúť in-game Marquinhosa s Teom Hernandezom. Potrebujeme ale rozhodne Hrota a tuto niekoho ZPL, to je vlastne jediné, čo nám tak chýba. Dobre, brankár Serie A, kámo, toho musíme zobrať Davida Soriu, ktorý je z La Ligy, čiže to nám vôbec nepomôže. No, brankár bude vlastne veľký problém. O nie, o môj bože, daj mi nejakého Handanoviča alebo niekoho, OK, pomeň na rezervy. Poď, čo tu budeme mať? Musíme zobrať Ndombeleho. OK, takže musíme ho zobrať. Dáme ho sem. Dáme to tak. Toť 75 chemistry. To není katastrofa, akože niečo sa nám tu promenie. 78 chemistry, takto. OK, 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 OK. To je trošku lepšie. Stále ale potrebujeme rozhodne toho hroťáka. Takže čo tu máme? Chilwell. OK, to... Marcus Rashford, toho by som veľmi rád bral. Toho by som bral oveľa radšej ako Chilwella. Ako ani Chilwell není zlý, ale... Rashforda by som bral rozhodne radšej, takže zoberieme Chilwella, nemáme ho tu momentálne akože moc kde dať, takže čo keby spravíme toto, takto je to 76 chemistry, máme tu nejaké možnosti, že ako to budeme môcť spraviť, každopádne, tuto musíme zobrať buď Milika, alebo Cuadrada, ja normálne zobrám asi Milika, z toho dôvodu, lebo je z League One, takže nám dá... OK, poďme ďalej, to ste nevideli, ďalšie rezervy. Musíme zobrať Barnesa, to není katastrofa, je ale ľavý krídelník, čiže nemáme ho moc ako tu dať. Hej, jedine, že by sme to switchli možno celé, o čo sa môžem teoreticky pokúsiť, že úplne všetko to dáme proste na druhú stranu. Teoreticky by sa to dalo nejako takto spraviť, hej. Hovorím, máme viacero možností, ako sa to bude dať postaviť, takže snáď nám ešte padne niekto slušný. OK, Pogba, toho musíme zobrať. Ďalší francúzsky záložník ZPL, neviem, či nám v niečom pomôže. Ako môžeme ho dať napríklad sem, hej, to nám pomôže aktuálne v rámci chem. Uvidíme. Poďme rovno na striedačku. Podaj mi nejakú ikonu. O, let's go! Heung-min Son, OK. Ako zase ďalší ľavý krídelník, ale ako rád si ho skúsim, rád si ho dám sem. Môžeme ho dať minimálne sem zatiaľ. OK, to nie je zle. Minimálne budeme mať nejakých sabov namiesto toho Milika potom, keď tak. No a poďme ďalej. Poď. Čo tu bude ďalej? Lukaku. OK, to nie je zle. Série A. To nemáme ale moc momentálne ako tam dať. Ako dáme ho sem, hej. Ostane rovnaká chemistry, čiže to nie je zle. Dajme tomu. No a poďme ďalej. Ešte nejaké ofenzívne píky tu možno budú. Tuto musíme zobrať Luka Modriča. OK, nemáme ho tu ale moc ako zakomponovať. Hlavne budeme potrebovať toho brankára. Fakt, brankár bude
bude veľmi dôležitý. Let's go, ty vole, Marcus Rashford. Tak kámo, to je osud. Vtedy som ho chcel a teraz proste sa objaví a porí sa jaký šitný pík. Okrem toho, vyslovene mi je dala toho Rashforda, že vieš čo, tu ho máš. OK, no nič, tak teraz čo spravíme? Takže teraz to môže vyzerať teoreticky nejako takto. No a poďme sa pozrieť na tie posledné píky. Nejaký stredný obránca by sa zišiel. OK, tu musíme zobrať Paredesa, ktorý nám nepomôže, aj keď je z PSG, čiže možno by sa dal dať sem. Marky, OK, to nám dá nejakú možnosť naviac zase, ako to prestavať. Tu musíme zobrať Virgila, čo možno není katastrofa, lebo nám to pridá aktuálne plus 3 chemistry, keď ho dáme takto. OK, a brankár, kámo, holandský brankár, alebo Seria, alebo Liverpool, Alisson, proste hoci kto zipiel. Poď brankár, kámo, poď. OK, je to šitný pík, musíme zobrať Goliny. Čo náhodou není katastrofa. Ako je to zlý brankár, ale dá nám plus 6 chem. Hej, takže ako dá sa s tým nejako zmieriť, aspoň tá chemistry sa trošku zlepšila. OK, no nič, poďme sa s tým pohrať. Kámo, 89 chemistry to takto má. OK, to vyzerá dobre, to vyzerá solidne náhodou. No nič, najlepšie čo som vymyslel, tak je toto tu, čo vidíte práve. Podľa mňa to není katastrofa. Nemáme tu žiadneho hráča na nejak extrémne nízke chemistry, najmenej je 6 chemistry tuto. No a čo by som spravil je, že asi by som vystrelil rovno Žotu napríklad namiesto Sona. A môže byť, akože není to katastrofa. 89 chemistry, to je fakt trošku lepšie, ako som čakal, že to bude, lebo by som ani sme museli brať proste len jedného hráča z každého piku, nemali sme žiadne výbery v podstate. Čiže OK, tréner nám... Wow. Poteší, tréner nám nepridá ani jednu chemistry. Super, ďakujem jej. Každopádne hovorím, až na toho brankára je to podľa mňa solidný draft, hej? Proste máme tam kvalitných hráčov, máme OK chemistry. Jediný problém podľa mňa bude fakt ten brankár, takže poďme rovno na prvé kolo. No nič, prvé kolo, on má R9-a. O môj bože, Prime R9. Nie Prime Moments, ale Prime. Zaujímavé, som nevedel, že pada Prime R9 v drafte. Každopádne, my ideme robiť nejaké tie zmeny. Ďakujem ti za tvoj super odvedený výkon, Žota, ale je na čase, aby si šiel dole. Dáme tam Sonalda, no a poďme rovno na to. To čo bolo? Aha, Markus, to bol osud, že si mi tam prišiel do toho ďalšieho piku. To bol osud, proste, ja som ťa musel zobrať, Markus! Let's go, tak sa mi to páči, ja som hovoril, to je osud, Markus proste v tomto týme mal byť. No, pozri sa, jak tam beží, Markus je hladný po ďalší gól, Markus si ide. Markus Rashford, poď. O, on mu nasadil jasle. Markus, no way, Markus. No way. Lukaku? Ty vole, no tak keby tam toto zatočil. A poď, Romelu Lukaku, možno ti to nevyšlo vtedy, ale vyjde ti to teraz. Na dávačku som mu to dal na schvál, let's go. Môj plešatý hrod je lepší ako tvoj. Môžeš si ochcať z nejakého R9-a tam. Okej, no. Nie. R9, please. Okej, tak som... To trošku zakríkol, môžeš si ochcať z nejakého R9-a tam. Čo som to práve videl, jak tá prihrávka prešla, haló? No nič, cez spolučas to nevyzerá najlepšie, sme to zvanuali, dali na 2-2. Poď Lukaku, ukáž mu, že fakt náš plešatý hrod je lepší ako jeho plešatý hrod. A už ide. Romelu, toto Armin by nespravil nikdy v živote. Let's go, Romelu, ty beast. Už ide, poď Romelu, ja ti verím, Romelu. Ja mám v tebe celú vieru. Ja ti verím. A poďme Zidane, daj to na Lukaku a už ideme. Chalani, Romelu Lukaku. Ty vole, rúli. Krása, pojď sa na ten nák... to bolo nádherné. To bolo úplne, že krásne. A poďme, kamo, Lenglet, no way, že ho dobehne, že? O môj bože, skoro ho dobehol, ale Lukaku ide, Lukaku dáva. Ja vám hovorím, môj plešatý hrot je lepší ako tvoj plešatý hrot. Na srdci, hat-trick jak nič, vybavené, dobrú noc. Dobre, tak asi ešte není vybavené, asi ešte chce hrať ďalej. OK, tak robíme nejaké to striedanie. Dáme sem, vieš čo, dám sem Modriča, s ním som vôbec nehral tento rok. A dám sem aj Ndombeleho, I don't care. No, poď. No tak. Neymarito, nacentruj to na Lukaku a... O môj bože, proste Romelu. A už ide, kámo. Romelu, 4 góly, jak nič. Maj sa, bráško, užívaj si vlastne... No neužívaj si Arnaj, naprave si išiel do prvého kola a asi hneď s ním vypadol. No nič, druhé kolo je tu. A koho tu máme? Ronaldinho tento raz. Pekný draft na pár hráčov až, ale Hazard, Ronaldinho moments. Okej, teda. Poďme, Neymarito! Leo, ušetrí ma kámo, nie, Ronaldinho, a máme problém, a je zle, dobre, posunul som ho na šťastie, lebo on by to sám nechytil kámo, non-red brankár, tomu nemôžeš veriť, krásne, poď ešte Markus, prihraj to tam, poď, Sonaldo, ty vole.
OK, tam neviem, koľko odrazov práve bolo, ale I don't care. Let's go! Super, OK, dobre, tak už aj... OK, dobre. A sme si quit, sme vyrovnaní si, lebo práve... Díky motorka. Práve mi tiež krásny odraz, po krásnom odraze dal golík. No nič, veľmi vyrovnaný zápas cez polčas, takže bude to ťažké ešte. Lukaku na Sonalda. Sonaldo! Krásna spolupráca od Romeluho na Sona. OK, dobre, typek už to oficiálne vzdal, už si povedal, že už nemám čas. Už nemám čas to tam dorovnať, tak dáme mu štvrtý. Dáme mu aj piatý, tak nedáme. Ale to nevadí, lebo on... Nedá rejčky, aha, OK, tak nič. OK, tak dá, OK, fajn. Dobre, no nič, je čas na semifinále. Takže, v súboji o finále sa stretneme s typkom, ktorý má Součka v zálohe. Takže, aby som nerozhovoril žiadnych Čechov. Prehráme na 100%, bohužiaľ, Souček je najlepší záložník všetkých čias v celej futbalovej histórii, takže bohužiaľ, to není šanca, že vyhráme, je mi to ľúto. Poďme, no tak. Neymar, posunul brankera, špinavec jeden hnusný. Poďme, Sonaldo. Let's go, Sonaldo, poď, potoč ho tu, Lukaku, prihraj to ešte na KDB-ho, KDB! No a teraz posuň brankára, teraz ho posuň! Nie, a presne preto hrajú všetci ľavých a pravých obrancov na strednom obrancovi, lebo Basic Virgil v júli není úplne najlepší nápad, ale taký je draft, čo už narobíš. No a poď, Romelu Lukaku, dragback, poslal som ho na pár rok, maj sa bráško, užívaj. A ideme, poď som, OK. KDB, finesse shot. Kevin De Bruyne, vieš čo si zaslúži tento gól na tomto videu? Presne tak, KDB vám to názorne ukáže. Like. To bol trošku zle načesené, ale nevadí. Daj tam ten like. Poď Zidane, no tak Zinedine Zidane, konečne niečo spravil. Celý draft bol úplne neviditeľný, ale teraz sa ukázal v správnom čase a poslal nás do finále. Presne tak, ideme tam. No nič, v finále je tu, stretneme tento tým. Alright, OK, podobne trošku nášmu. Poď Žota ešte predtým, ako ťa vystredám, stihneš tu aj niečo pozitívne spraviť? Žeby? Diogo Žota? Dobre, ešte že ideš preč. A poď. Sonaldo! To čo bolo za petelicu, kámo? Ten Ederson, či koho ma v bráne, úplne inde skákal. Poď Son, krásny nábeh Lukaku a Lukaku! Ten Son plus Lukaku na tom hrote môže byť. Nie. Bacha na to. Jadon Sancho. Dobre, Chilwell, pohodička. To urobil pekne. To nebola... To bolo čisté, presne tak, pánov zosa, to bolo čisté. OK, no polčas. Vyrovnaný zápas. Nebude to ľahké v druhom polčase. Pomená to. Lukaku Son musí poťahať. A poď. Zidane, prihraj to, poď. No tak, Neymarito, vystrel! Aké strely tu dávame, krásne petelice normálne moji hráči dávajú vo finále. Poď, Marcus Rashford, no tak, ty si dal náš prvý gól, možno toto bude náš posledný gól v drafte. Poď Marcus, verím ti, Marcus, o môj bože, tie AI bloky, bože môj, nech už je tu FIFA 20. Počkaj, inak povedal som FIFA 20, sorry, FIFA 22, ježiš, FIFA 20 bola snáď ešte horšia. Super, no Basic Virgil, kámo, veľa šťastia v tomto šprinte. Veľa šťastia. Nice. Poď Son. Šup. On to rukou vytečoval. On mi to rukou zobral. Prisahám Bohu. Tak to nemyslíš vážne. Toto je iná halus. Pekne Son. Poď. Už mu to musíme vrátiť. Poď. Urobíme to isté zase. Na druhý pokus to vyšlo. A Sonaldo na 4-2. Krása. Dobre, urobíme ešte nejaké to striedanie na poslednú chvíľu. Toto Pogbič. A vieš čo, dáme sem aj Barnesa. Why not? Marcus ide. Jak krásno. Tuším mu tam jasličky nahodil. No poď, tak poď. Bude ten posledný gól od Marcusa. Asi aj bude. Nádhera. Začali sme s ním hneď v prvom zápase dať gól a možno toto bol posledný. Nice, Golini, aký zákrok, kámo, Golini, dal by som si cesto viny. No nič, je to tam, vyhrávame celý draft, takže draft, hovorím, bol dosť slušný, hej, hráči boli dobrí, chemistry trošku, hej, 89, neideálne, ale zvládli sme to, vyhrali sme draft úplne v pohodičke, podľa mňa, takže super, no nič, poďme si vyzdvihnúť a otvoriť tie peky, čo za to dostaneme, please nie 25k peky, OK, to nie je najhoršia odmena, tu máme nejak 100k v hodnote pekov, alebo nejak 95k, takže to je celkom pohodičke, 7,5k pek. Že by niečo v ňom? Nope. No a poďme, 35k pek vyskúšame nosom, dajme tomu, že by niečo? Nope, žiadny walkout ani board. No a posledný pek, kámo, nehovorím, že nedostanem ani len jeden board za výhru v drafte.
A je to walkout, obyčajný, okej, okay, poď aspoň niečo, daj to sem. Francúz, SO, je to Varan, že? Okej, okay. Rafael Varan v júli, stále najlepší stredný obranca v hre. Každopádne, to bude všetko k tomuto videu, napíšte mi do komentárov, aké drafty by ste chceli vidieť takto v lete, nejaké challenge zaujímavé, čo by vás bavili, no a vidíme sa pri tom. Čaute ľudia.